Dámy a páni, toto je nová Prapor. Mladší koncernový súrodenec Volkswagenu ID3. Konkrétne tento model má batériu s kapacitou 58 kWh, 150 kW výkon a 124 kW DC nabíjanie. Ide o 5-miestny elektrický hatchback a k dispozície s dvoma veľkosťami batérií. Okrem spomínaných 58 kWh môže mať aj 77 kWh. V porovnaní s ID3 je Born zvonku agresívnejší a štýlovejší, či už ide o parádne kolesa, prahy alebo dizajn masky, ktorý je doplnený o efektné bronzové prvky. Vo vnútri majú pasažieri dostatok priestoru vpredu aj vzadu. Pred vodičom sa nachádza 12-palcový dotykový displej infotainmentu, rovnako aj informačný displej za volantom s dobrými farbami a skvelou čitateľnosťou za akýchkoľvek podmienok. Počas testovania, ktoré prebiehalo v chladnom decembrovom počasí, sme nezabudli ani na spotrebu elektrickej energie. Pri diaľničných rýchlostiach sme sa dostali približne na 25 kWh na 100 km, po okreskách si vozidlo vypýtalo okolo 20 až 21 kWh energie na 100 km. Takže toto bola nová Cupra Born. Svoje názory na tento elektromobil môžete vyjadriť dole v komentároch pod týmto videom.